My sme hneď na začiatku povedali, že vieme si predstaviť niekedy v budúcnosti, že Ukrajina bude členským štátom Európskej únie, ale odmietame akékoľvek skratky. Odmietame, že by Ukrajina mala na základe politických dôvodov byť členským štátom Európskej únie. Odmietame aj návrh Nemecka o tom, že Ukrajina by mohla byť nejakým takým neoficiálnym členom a tvrdíme, že Ukrajina musí splniť všetky prísne kritéria tak ako Slovenská republika kedysi a bolo by nespravodlivé, aby sme dnes dali zelenú Ukrajine alebo treba z Moldavsku na úkor štátov Západného Balkánu. Určite mi dáte za pravdu, ale ste navštívili sám viaceré štáty Západného Balkánu, že sú to štáty, ktoré sú oveľa viac pripravené na vstup do Európskej únie a začínajú napríklad Čiernou horou, ktorá má napríklad aj spoločnú menu euro. Potom Albánsko, Srbsko. Tieto tri štáty dnes by sme mali urobiť všetko a preto, aby boli čo najskôr členom Európskej únie. Súhlasím, že tie kritériá, tie prísne kritériá mali platiť pre všetky.